Vítajte späť u ďalšieho videa. Dneska sa budeme venovať modifikátorom. Vysvetlíme si, čo sú zač, na čo sa používajú a nejaké základné si aj ukážeme, povieme si, čo robia. Toto video bude rozdelené na 2 alebo 3 časti podľa toho, ako rýchlo nám to pôjde, takže uvidíme. Dobre, modifikátory. Čo sú to? Modifikátory sú vlastne nedeštruktívne nástroje. Je to niečo, ako sme používali Knife, Inset a tieto základné nástroje, lenže tieto modifikujú alebo upravujú tvár, výzor, funkciu 3D objektu nedeštruktívne. To znamená, že môžem ich meniť v čase, nie je to jednorázová zmena a môžem túto zmenu aj zrušiť. Poďme si teda vysvetliť nejaké základné a kde ich nájdeme. Takže modifikátory vždy, keď klikneme na objekt, máme tu taký kľúč, ktorý sa volá modifikátory, klikneme na ňo a tu môžeme jednotlivé modifikátory pridávať. Začneme zaujímavým modifikátorom, jedným z najzaujímavejších, ktorý sa volá mirroring, mirror, zrkadlenie. Takže mám označený objekt a kliknem si na pridať modifikátor. Buď ho môžem vyhľadať, alebo ho mám tu zoradený, čiže nájdem si mirroring, ja to začnem písať, je to ľahšie, nájdem si mirror, zapne sa mi modifikátor a v tejto chvíli už s ním môžem pracovať. Čo tento modifikátor robí? Už z názvu je jasné, že sa jedná o tzv. Zrkadlenie. Čiže môžem zrkadliť ďalší objekt pri modelovaní, po prípade jeden objekt môžem zrkadliť, aby som nemusel napríklad obe polovice objektu, ktoré sú rovnaké, modelovať na viackrát. Ja vám to teraz ukážem. Takže pôjdem do Edit módu, pomocou Ctrl+R si tento objekt rozdelím na poli, vymažem polovicu vertexov pomocou Delete, vertexy, zostane mi polka. Teraz dám, že tento objekt chcem mirrorovať po Y. A vidíte, spravila sa mi rovnaká kópia, druhá polovica tohoto objektu, ale už bez vertexov, bez hrán. Teraz, keď začnem modelovať, napríklad zoberiem vrchol tohoto objektu a extrudem ho dohora, vidíte, že jeho protiľahlá časť sa správa úplne rovnako. A na čo je to dobré? Napríklad, keď modelujete nejakú postavu, môžete si ju vymodelovať symetrickú, identickú z oboch strán. Nemusíte každú stranu, ale napríklad ruku, jednu, druhú modelovať osobitne. Vymodelujete si obidve naraz. Ďalšia vec, ako sa dá použiť, je, že zrkadlíme celý objekt. To znamená, že ja mám jeden objekt, a potom vytvorím si ďalšie tzv. Zrkadlo, ten mirror objekt, čo mám tu dole. Vytvorím si nejaký druhý objekt, čiže pomocou Shift-D si urobím kópiu tejto kocky a toto mi bude slúžiť ako zrkadlo. Čiže tu môžem modifikátor vymazať a na tejto kocke si pomocou kvapatka označím druhý objekt a vidíte, že mi spravil identickú kópiu v rovnakej vzdialenosti od základného objektu. Teraz, keď začnem posúvať týmto stredným objektom, napríklad po Y ose, vidíte, že sa mi rovnomerne posúva. A ja teraz môžem napríklad si vytvoriť jednoduchý objekt. Znova označím si tento, dám si označovať hrany a idem. Ťahám hore, dám si koľko? Dám si 2 metre hore, ešte si môžem dať 1-2 metre hore a teraz idem objekt spájam. Dôležité je, aby, a napríklad keď chcete tento objekt spojiť, aby šiel rovnomerne, tak si môžete zapnúť tzv. Clipping. To znamená, keď sa tieto dva objekty dostanú k sebe, tak sa spoja a ďalej vás to už nepustí. To ešte raz ukážem, mám zapnutý clipping. Keby som nemal zapnutý clipping, tak tieto objekty dokážu ísť skrz seba. Keď mám zapnutý clipping, tak sa dotknú a hotovo, skončili. Takisto tieto spodné môžem prepojiť, takisto tieto spodné a takto si vytvorím nejaký mnou požadovaný tvar. Toto v budúcnosti, chcem vám na tomto ukázať, by mohlo byť jedno očko reťaze. Dobre, v tejto chvíli to mám hotové, ale výhoda modifikátoru je tá, že ja ho môžem a nemusím aplikovať. V tejto chvíli ho nechám neaplikovaný, to znamená, stále bude to fungovať ako mirror, hoci čo na tomto objekte spravím na tej jednej polke,
tak sa spraví aj na tej druhej polke. Vo chvíli, keby som ho chcel aplikovať, keď chcete aplikovať modifikátory, musíte prejsť do Object Mode, stlačiť túto tú šípku a dať aplikovať. V tejto chvíli vidíte, že už je to jeden objekt, už sa na ňo mirroring nevzťahuje, ale ja si ešte chcem ten mirror nechať, takže vrátim Ctrl Z, nechám si mirroring, vypnem teda aj X-ovú, stačí mi po Y-ovej, ja ho napríklad môžem kopírovať aj po Z-kovej. Je viac možností, ale v tejto chvíli mi to stačí takto. Dobre. A druhá vec, o ktorej sa budeme baviť, ja tú kocku teda trošku zmenším, túto strednú kocku trošku zmenším, aby mi nezavadzala, potom ju dám preč. V prípade, že sa budeme chcieť baviť o ďalšom modifikátore, to je tzv. Bevel. Bevel zjemňuje hrany alebo rohy. Ja vám to ukážem. Nájdem si Search, nájdem si Bevel a kliknem. Vidíte, že tieto hrany mi teraz nie sú úplne ostré, ale sú také jemnejšie. A ja si môžem pridať, aké veľké majú byť tie hrany a koľko segmentov majú. Čím majú viac segmentov, tým viac čiar pribudne a tým sú oblejšie. Vidíte, ak sa to mení, z takéhoto základného tvaru sa stávajú čoraz jemnejšie modely. Toto je jeden spôsob, ktorý sa dá použiť. Keď vymažem bevel, všetko sa mi zruší, keď som ho neaplikoval. Druhá možnosť, ako použiť jednorázový bevel, nie ako modifikátor, to som vám v minulosti neukazoval, je tlačidlo Ctrl B. Označíte si hranu, ktorú chcete a stlačíte Ctrl B a ťaháte. Vidíte, že mi to začalo zaobľovať, robiť hranu na tejto ostrej hrane. A keď otáčam kolieskom myši dohora alebo dolu, tak pridávam segmenty. Pridám si tu zo pár segmentov, potvrdím tlačítkom myši, takisto na spodu Ctrl B. Tu už mám automaticky pridaný rovný počet segmentov, takisto potvrdím. Takisto to môžem robiť napríklad znútra. A vidíte, že vytvoril som oblé povrchy. Ale pozor, ako som vravel, toto je jednorázová akcia, tu už sa môžete jedine Ctrl Z vrátiť. Kdežto keď to pridám ako bevel, tak aj tie ostatné hrany mi urobí ich hladšie. Zase môžem tu pridať, že chcem väčšiu vzdialenosť, viac segmentov, nech je to jemnejšie. Vidíte, že sa to takto dá upravovať. Dobre, takže vidím, že som si urobil nejakú tu jedno očko reťaze. Hej, je nejaké. Mohol by som si ho ešte aj ďalej upravovať, ale toto na pochopenie stačí. Takže toto mám hotové. No a teraz by som vám chcel ukázať ďalší modifikátor, posledný z tohto prvého videa, a to je tzv. Array. Tento modifikátor urobí to, že naklonuje jednu vec do pozície XY krát, koľko potrebujem. Ale ešte predtým, než to spravím, tak si potvrdím tieto dva modifikátory, aby bolo už to OK, aby boli ukončené, keď už tento objekt nejdem upravovať ďalej, mirrorovať. Čiže v tejto chvíli, keď dám aplikovať mirror a aplikovať bevel, tak už je ten objekt proste pevný. Už môžem upravovať každú jednu hranu, každú jednu plochu osobitne. Už to nie je z viacerých častí. Môžem ho samozrejme dať aj zahladiť, ak chcem, aby bol rovnejší. Teraz, čo spravím, je, že pomocou Shift D zduplikujem tento objekt, posuniem ho po Y-ovej ose, nejako takto, a zrotujem ho po Y-ovej ose o 90 stupňov. Trošku si ho ešte zarovnám. Tak, aby to bolo ako už dve reťaze v sebe dané. Vidíte, že teraz som vytvoril takéto dve reťaze. Ešte si to zhora trošku upravím, aby to bolo presnejšie. Tak, super. Vidíte, že mám takéto dve reťazky. OK, super. Teraz ešte vám ukážem jednu vychytávku. Keď chcete dva objekty spojiť do jedného, tak sa to robí pomocou skratky Ctrl-J. Čiže kliknem si na jeden objekt, pomocou Shiftu označím druhý objekt a stlačím Ctrl-J a v tejto chvíli už toto je ako jeden celý objekt. Už to nie je rozdelené na dva osobitné objekty, ale už je to jeden objekt. A teraz ten posledný modifikátor Array, ten je jednoduchý, zase začnem písať
array, vidíte, že vytvorilo mi druhú kópiu, ale ja ju nechcem po x, aby sa mi kopírovala, čiže x si dám na 0. Chcem, aby sa mi kopírovala po y. Vidím, že je to ďaleko, troška pôjdem bližšie, super. A teraz už len určím, koľko tých článkov reťaze chcem. Napríklad dám, že 20, OK. Super, vidíte, že som vytvoril jednoduchú reťaz s 20 článkami. Môžete toto použiť na čokoľvek, čo potrebujete znásobiť a aj usporiadať. Keby som, ako hovorím, menil teraz y, tak sa mi to x, tak sa mi to rozdeľuje po x, z po z. Ale pozor, toto je stále iba tento jeden objekt, ostatné sú iba nakopírované, zatiaľ nie sú aplikované. Keď to chcem aplikovať, musím byť v object mode a zase kliknúť na apply. V tej chvíli sa mi to už stane celý jeden objekt, ktorý môžem spolu editovať. Vidím, že video už má vyše 10 minút, takže toto boli prvé 3 modifikátory, ku ďalším sa dostaneme hneď v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a vidíme sa za chvíľu.